vybudovať potôčik v záhrade? Realizácia bude trošku zložitejšia vzhľadom k tomu, že ten terén je členitý. Žiaden problém. Požiadavka bola na vodný prvok. Ideálne by bolo, aby bolo počuť vodu. Ale celkom logicky by sme mohli zakryť ten múr za nami a využijeme spád, ktorý tu pri rohu terasy. Tam môžeme spraviť doslova vodopád. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.